Takže dámy a páni, vítajte pri pokračovaní našej Let's Play série na hru Far Cry Primal. Takže v minulej časti sme si dobili tento tábor, urobili sme nejaké vedľajšie misie, pár táborov a tak, a dneska by som si chcel dať proste hlavnú dejovú líniu, takže hneď si označíme na mape dovednosti to nič, na mape si označíme, kde pôjdeme, a to pôjdeme sem, takže hodíme si rýchle cestovanie. Jo. A je to len pár krokov, takže tam dobehneme čo najskôr. A keď lisy to len nezaujímajú, aby som si chcel skôr otvoriť ten perry, aby som videl tieto veci. Je tu dreva a tak, to sa hodí. Nazdar chlapci. Trošku sú akože mimo. Týpci. No, hej, no poď prehľadať. OK. OK, máme technické problémy. Vy asi dole, čo? Á. Dobrý. Niečo sa okolo mňa. Ojdi. OK, vyrobíme. Čakujem, mám maximum. OK. Tu na dole. Ja to slidem, hej. Ja, tak je ťažký. Easy. OK, easy. Ja, dobre, prehľadáte to jaskyne. Väčšinou sa tu niečo akože nájde. Dám to. Čiže tu vak. Proste nejaké tie zásoby, nejaké tie goodies. Hej. OK. Máme iný šíp? Či si to iba zdá? Na to nemusieť pozrieť, ale zdá sa mi, že mám iný šíp, proste akože iný design šípu, ale... Asi sa mi to iba zdá, hej. Neviem, tak to povede. Ďalší typci. Easy. Tam už je takto, ne? Že je nejaký typek tam. Aha, ale sa treba trafiť, kámo. Ako mal by som niečo hovoriť aj o sebe, no. Koľko je vás tu je, chlapci? Ej. Poď, prehľadám si ťa. To je nejaký bambus. Rákos, nie je tá druhá, kukná, sedem na to pes, vyrobím si to. Aha, som rebel. Je tam zase tá týpka. Na to môj, OK. Čo, lovíš, kamarát? OK, už sme za chvíľu pri našej hlavnej dejovej línii. To je kamen, čo by sa dá zobrať, nice. Ja som myslel, že som úplne zbytočný. OK, zaskočíme. Ďalej. OK, krotiteľ zviera. Sova. Jo, môžeme si to, ja sa nechápem. Zase som si zapálil oštep. No poď. Nájdete údamu, lebo že sme som... Ako to nie je veľké. No jo. Vôbec ho vidie, nie on asi mesti. Teda to pôjde. Jo, je to OK. No jo, ideme na nich, zabijem ich všetkých do jedného ako. Neviem, čo si nejak akože vymyslie nejako dobre. Aby sme títi nevšimli. A musím vytvoriť nejakú tú kúlu. Akú tú prepadovku.
ich prepadnú zo zálohy, sami si chlapci, ja si nevedeli, že som tu. A no, čo je je takto. A tomu stačila jedna po hlave. Slabý. Takže dnes sú proste slabšie a slabší títo údamovia, hej. Jasné, návnada. My robíme nápadu. Oh, sakra. Asaria. Lášpurvi. Jo. OK, počkaj. Kde to asi išlo? Ale mi pokoj. Teraz si ma zmýlil. Teda, nezmýlil. Ja dúfam. Dúfam, že idem teda správne, ja myslím, že ide o to. Ja, veď si blízko, OK. Kam ukáži mi hátu? Návnada a ochočený plyn. To vieme, jak fungujú chlapci. Máme pomaličky. Poďme tam návnadu. Ja. Ja sa papaj, ja prídem k nemu. Kúpim Ečko. A budeme kamaráti. Tak sa mi to páči. Takže tu na je ako zviera proste funguje, je príkazy. No. Pohľadkáme si, no, aké to je zlaté, neviem, ten blúk. A keď mám uška, tak môj pes. OK, Zapálim si pochodničku. Máme túto jaskyňu vlkovú. Ale neviem. Asi to asi nerozbujem. Takže. Nič? Akože nič nebolo. Tak nič. Aha, ešte máme zabiť nedaleké udamy. No okej. Okay. Nedaleký proste typu. Sa zapálilo, hej, to vážne. No ja si schovám, tento proste, ten uhasiť. Schovám si oheň, nech ma to si nevidia typci. Ja nikdy sa mohli zabiť pekne zo zálohy. Takže funguje to asi takto. No, on ho proste zabije. Jo. Čo je tu jeden týpek? Teda bol tu jeden týpek. Teda neviem, buď som si ho nevšimol, alebo nebol tam. Navíta zviera, samozrejme, bečkom si otvoríme proste. Takto a máme zatiaľ toto. Toto sa dajú ochočiť v Orose a tamto, no to je zase ani dostupné všetko. Rotiteľ zviera, to končím. To som rád. Wow, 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 už máme 33 ľudí vo vesničke, no to je paráda, to je paráda. A pridal sa k tomu aj šaman Tensei, nice, díky. Rýchlo, to sa samozrejme. Viem ako... Funguje rýchle cez to, ne? Aby som si mohol zapaliť tábor, kebyže náhodou zomrem, aby ma to hryzlo proste niekde tu. Takže... Nie, odpočíva, to som nechcel. To by som chcel. Sice jedno tvrdé drevo, ale... No a... Mám ho začal dostatok, ja sa to nesúri. Čo bol drsný tento, udám, hej. Ale stále mám proste sa ja nechcem ho presunúť, ja ho chcem preskúmať, ja si ho som ho preskúmať. Ojojojoj, pozor, akože ja mám svojho blka, hej. Drahaj. No, ty mi ešte mi aj, prosím, jo. Ty vlci, hej. No okej, okay. Je tu začal nejaká vedľašia? No vedľašia tu je. Takže to nás máme, rýchlo cestovať. To je hlavná úloha. OK. OK, zabrneme si nejaké zásoby. No, ale sa hodí v pohodu. Nejak nič viac.
Čo to tu máme? Samozrejme, Sajla. Pokecáme s tebou. Áno. Mači winja guamarš a guapati pačarš. Aš kauha damšamas. Ulašwa švajda. Winja ča ti čaja. Vyberte svoju vesnicu, samozrejme, tam si proste vyberieme svoj... Takže... Svet doupie. Takže jo. Zatím H tu máme proste vesnice, čože je aj Takarová proste jaskyňa. A Sajlin, aha, ja nemám jadnú kožu. Sakra. Sorry, ale teraz ešte nie. Čo chce Tensei, to poznám, čo chce Tensei. Ale tak. Lebo jemu tiež treba vybudovať akože niečo. Vážne mi chýba jedna jelená koža, ale čo mi to sakra chýbalo. No, ok, ja neviem ani. No, dámu. Sráš, sráš, bau šaugas, winja jísu dídžam. Ma samkvaj dausa. Dajwa damši, ha krapi šajú kwa jaka. Mhm, keď budem vám to prisadiť kamu, tak ti to postavím, hej. No. Čo? Ale ja by som to rád akože aj postavil. Vesnice. Halu? Ja? Aha, jasne, chápem, OK. A už tam je party, alkohol, všetko. Viete, ak je ten, ten sa je rád proste, že som niečo postavil. Samozrejme, a môžeme mu toto vylepšovať, to viete, akože samozrejme, ale tu už akože... Ide o niečo, hej. OK, čo ja potrebujem je... Máme dovednosť. Bude útok, bude lepší. Aj toto bude dobré. A môžem si naučiť aj toto, tam tak, čo som si vyplnil všetko. Takže čo chceme na jeleniu kožu? Ukáž mi to. Jelenia koža. No, mapa. A jeme hľadať zvieratka, keď sa tu ukážu. Sáka. Á, jasné, jasné, ja to ukážu. Najbližšie, kde je jelenia? Vážne? Tak ja som ho to videl, ale on je až niekde. Kde je? Ja tu mám, vol, tu. No okej, okay, to tu. Takže sa hodíme tu na, jak sme začali, hej, túto epizódu. Označím si jelenia na to let. Takže niekde tam by sa mali vyskytovať jelenie. Ale nebude, neviem, kde je ten batúštiek z toho, akože niekde tu. Je to proste batoh, ale neviem ho nájsť. Koho znamená nejaký batoh? Mňa takto. No to nevadí, hej, asi skúsim toho jeleň na chvíľu uloviť, hej. Čo je, ja viem, že to môžem skrotiť, čo tu bude tam, hej. No a keď divočák. Ale nie som tu pre divočákov, hej. Som tu pre niečo iné, som tu pre jelenie. Čo môžem zase vyrobiť? Bag na vnice. To nie, to asi nebude to, čo akože nejako veľmi chcem vyrobiť. Keď mi to príde nejaké dôležité, tak možno... možno. A nejaká na to, ale nič som ti neurobil. Takže akože jelenia nájsť, to bude akože celkom sranda. A tie odrazy, tá grafika. Tá grafika, vrúcie. No ja, prerušili proste. To je niekde dole. Ten asi myslím. Toto môže byť. Keď som tu. Jo, že to tu nie je.
tomu akože neuverím. A toto nie je. Ale no tá... Akože to tiež nie je, ale ten múdry list. A ježi, bože, som si lepí. No dobre, ale kde sú tie jelene, hej? No nič. Keď nejakého jelene nájdem, tak sa asi ozvem. Takže zatiaľ to ja strihám. Takže som späť, hej, ale nikoho som zatiaľ nenašiel, žiadneho jelenia. Len proste misiu, máme proste... Čakám, nezomeme veľa, máme proste zabiť proste nepriateľov, ktorí útočia na Udam, či na Avenger. Do týchto týpku. A ešte sa musím rýchlo vrátiť pre moje zbieratko. Sakra, nemám ešte. Neviem, no to. Nevedel som nájsť toho jelenia, hľadám to tu asi 15 minút, bežím tu na pomape, jak idiot vážne, a neviem to proste nájsť. Apaj, apaj. Ty bol silný. Čo to sa tam? Že som to niečo podpálil. A keby náhodou, tak to bolo vážne náhodou. Vidím stále nejaký týpkov, ale žiadneho jelenia tu nevidím a vážne ako... Ha, irituje ma to. To bol jelen na 100%. Takže ja by som mohol ísť aj trošku potichšie. To je jelen. Oh, yes! Máš to tam. Ako nie, že by som nejaký bol, že... Takže... Killer zviera, alebo niečo také, ale proste som to potreboval. Jelen akože. Takže OK, vrátime sa naspäť. Urobíme sajle pri strešok a tamto tam aj ukončíme, no. Robili sme si nejakú tú hlavnú dejovú líniu. Takže už to tam môžeme aj ukončiť, no. Jo, už tam máme aj domček, aj že môžeme niečo akože vykraftiť. Jo, hej. Je to tam. A sajla je rada, že mám proste prístrešok. A že naša pekná dedinka je proste... pekná. Jo. Takže môžeme ešte nás to vylepšiť. Teda... keď mi to dovolí vylepšiť. Haló, hra. No tak sa pozrieme na svoje dovednosti. Toto som sa... Oh, nice. Toto je mega a toto je tiež dobre. Väčšie množstvo, to je wow, nice. No čo, neviem to pozrieť. Á, kašľadne na to. OK. Takže porobili sme to, čo som akože chcel na túto, na túto epizódu. Ďalšie epizódy pôjdeme tiež hlavné, kde akože hlavnú linku. A až na ďalšiu epizódu pôjdeme na nejaké tie vedľajšie úlohy. Takže OK. To by sme mali akože rozvrh. Tak, do ďalšej epizódy, do ďalšej časti Parker Primal. Zatiaľ nazdar.